čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Marka. Vnímajme. Pán povedal, ako ťažko vojdu do Božieho kráľovstva tí, čo majú majetky. Učeníci sa nad jeho slovami zarazili, ale Ježiš im ešte raz povedal, deti moje, ako ťažko sa vchádza do Božieho kráľovstva. Ľahšie ťave prejsť cez ucho ihly ako boháčovi vojsť do Božieho kráľovstva. Oni sa ešte viac čudovali a hovorili si, kto potom môže byť spasený. Ježiš sa na nich zahľadil a povedal, ľuďom je to nemožné, ale Bohu nie, lebo Bohu je všetko možné. Tu sa ozval Peter, pozri, my sme opustili všetko a išli sme za tebou. Ježiš povedal, veru hovorím vám, nie nikoho, kto by pre mňa pre Evanjelium opustil dom, alebo bratov a sestry, alebo matku a otca, alebo ženu a deti, alebo poli, aby nedostal stonásobne viac. Teraz v tomto čase domy, bratov, sestry, matky, deti, polia, hoci s prenasledovaním a v budúcom veku večný život. A mnohí prví budú poslednými a poslední prvými. Boli na ceste a vystupovali do Jeruzalema. Ježiš išiel pred nimi a oni trpli a so strachom išli za ním. Slávo tebe, Pane, slávo tebe. Sláva Jezusu Christu. Sláva Jezusu. Drahí duchovní otcovia, milí marianskí pútnici, sledovateľa televízie Logos. Ona sú nás zhromažila na tomto mieste pri nohách našej nebeskej matky, aby sme tiež rozmýšľali nad týmto Božím slovom. Tiež, aby sme vyplnili slova, ktoré, kedy si povedala Tuna, aby sme sa nebali ani snehu, ani mrazu, lebo ona nikdy nikomu neublížila, len vždy pomohla, takže vidíme, že nie ani toho, až tak veľa toho snehu, aby sme sa museli bať, prichádza Tuna. Ale to, čoho sa máme bať, ako hovorí Pana Maria, je hriech. A ten hriech číha všadiaľ okolo nás. Toto Božie slovo hovorí tiež jeden taký aspekt, s ktorým mnohí tiež máme taký rôzny problém, a tým je majetok. Ako ťažko vojdu do Božieho kráľovstva tí, čo majú majetky. Majetok ako taký nie je samotný problém. Ježiš mal aj bohatých priateľov, Lázara a jeho sestry, ktorí sa o neho starali. Dokonca tam Zuzana, žena správcu chúzu, bola tiež určite bohatá, ktorá mu pomáhala. Ale ako vidíme, oni sa snažili pomáhať. Hej. Ten majetok mali na to, aby pomáhali, aby zveľaďovali, aby nielen si užívali tie bohatstvá, ale že by dokázali sa s nimi aj podeliť. A toto je dôležité svedomiť, že tým najdôležitejším bohatstvom, ktoré nás Boh chce naučiť, to je náš vzťah s Bohom. Keď si tak rozdelíme slovo bohatý, Boh a ty, hej, tak vtedy si bohatý, keď máš Boha v svojom srdci. Matka Teresa povedala, že keď máš len peniaze, to si najchudobnejší človek na svete. Nie je také zvláštne, že jedni sa priam bijú a zabíjajú kvôli peniazom, a iní povedia, že si najchudobnejší človek, keď máš len a len peniaze. A my vidíme práve na príklade matky Terezy, že jak dokázala milovať tých najchudobnejších a jak dokázala prijímať aj potupovať tých najbohatších. Je tam príbeh matky Terezy, keď chcela prosiť nejaký milodár pre tých svojich chudobných, tak istý bohač aj do tých otvorených dlaní, do ktorých prosila, tak je pľulol. A ona zobrala a povedala, to bolo pre mňa. Poutierala, povedala, a teraz prosím pre mojich chudobných. A vtedy sa tam bohač zahambil, rozcítil a potom do konca života ostal pri nej a svojim majetkom poslúžil mnohým chudobným. Keď by sme my mali toľko pokory, aby sme dokázali toto pochopiť a takto v živote aj robiť. Lebo keď nebudeme mať sami dobrovoľne pokoru, tak tá pokora príde s vekom. Jak ona prichádza, veľmi nenapadne. No, som to zažil teraz, keď sme svetili domy a po všelijakých domov chodíme. Chodíme po domoch chudobných, chodíme po domoch bohatých. I jedni chcú posvetiť, aj druhý. Jedni, že by vyšli z tej svojej biedy a druhý, že by z toho svojho bohatstva, že by tiež im neubudlo, alebo že by ich tam duchovia nestrašili, alebo zle sa im tam nestalo. Všelijaké i bohatí majú problémy, nielen chudobní majú problémy. No a tak sme raz boli tiež v jednom dome a tak sme nás zaviedli a sme museli ísť tak po veľkých, hej, masívnych schodoch a cerkovnička, už taká staršia pani, joj, tá, jak Češko po tých schodoch, jak hore do neba a že to každý deň, keď musíte po nich chodziť, znie, že to obíruje ce.
No a tí už domáci, no tá, viete, no tá, už ani my už nebirujeme, už ani my už nevádzame, lebo no s vekom, no vera, už toho roku sa stiahujeme dole na prízemie. A darmo, že to poschodie bolo luxusné, lebo bolo luxusné, ale už im stačilo aj to, čo mali dole na prízemí, veď aj tam bolo všetko nevyhnutné k životu, len tam ono, že nebol ten luxus, ale všetko tam bolo, i kuchyňa, i obyvačka, i postele, i sprchy, všetko, čo tam bolo. A tak vlastne človek s vekom zistuje, že nepotrebuje toho až tak veľa. Niekedy nám fakt stačí len zo pár vecí a človek môže spokojne a dôstojne žiť. Pamätám si, keď sme ešte boli, keď som bol farárom v Petrikovciach a sme tam opravovali chrám, jedni nejakí podnikatelia sa teda podujali, že budú opravovať a keď sa už to všetko chýlilo ku koncu, to hovoria, že padre, poďte s nami takde na dovolenku, bo len tu na celé leto duchov vyháňate, my to robíme, už potrebujeme vyventilovať, tak poďme takde. Išiel som s nimi na takú dovolenku do Talianska. No a už keď tam boli, tak si spomínali, že ak študenti, ešte ak boli neštudenti, tam paradajky zbierali, na pláži brigadovali, tak ich potiahlo až desi na juh Talianska. Tá sme išli až tam. No a keď sme tam prišli, tam spomínali a hovoria, že tu nedaleko sme robili, poďme na tú pláž, poďme pozrieť toho Diega. A mi hovoria, otec Matúš, to bol, viete, to bol taký mafián, hej, alebo slávny mafián, všetci sa ho báli, viete, on kone pašoval, hej, najkrajšie kone pašoval, prostitútky mal, drogy predával, na diskotéke tam, keď nejaký tam do ňo skákal, vyťahol pištoľ a mu tak nohy prestrelil, všetci sa ho báli, hej, to bol Diego, hej, na Ferrari na lepšom chodil, hej, najbohatý, ovešaný zlatom, takže poďme pozrieť, či ešte žije, ja si myslím, no ešte tam som nebol, no ale dobre, tam sme išli. Tak oni teda, prišli sme na tú pláž a teda sme pozerali, že kto teda, pre mňa to bolo všetko nové, tak oni sa pozerali, či tam ešte nájdu tí svoji starí známi a naozaj po nejakej chvíľky tam zbadali jeho deti, ktoré ešte tam stále teda robili pri bare, obsluhovali, tak chvíľku to pozerovali, potom sa k ním ozvali, rozpoznali sa po tých 20 rokoch a začala taká teda družná debata. No a pýtajú sa, kde je Diego? Tá, že on už je starúčky, už je chorúčky, takže on príde až tak, on potom na obed príde sa naobedovať. No tak sme čakali na Diega, tak plný očakávanie, jak bude vyzerať ten mafián. No a po nejakom chvíli naozaj prišla taká malá poľská fiatka, vystúpil taký malý, vedchý, vyschnutý starček, ovešaný síce zlatom, zhrbený. Tak čakal som, čo bude v obyčajnom jednoduchom tričku. Vyzeral skôr aj nejaký cigančí bezdomovec, bo viete, tam majú sú všetci tak opalení. Takže tak akýsi bol taký trošku viac temnejší. A, no ale bolo vidno, že všetci kolo neho skákali z úctou, hej, pán Diego, hej, nech sa páči, sadnite si, všetci chodili ako bavonky. A potom som si všimol, že okolo neho naozaj sedia takí ľudia významní, hlavný architekt mesta, sponzori a hej, tam debatovali o svojich biznisoch. Ale už mu nebolo skoro nič rozumieť, hej, pretože už bol starý, už bol chorý, mal rakovinu, tak mu jazyk vyrezali, aby mu vôbec život zachránili, mal tam len taký kyptík, takže ja som ho už takmer vôbec nerozumel, ale len tý miestny, hej, syn tam, čo si rozumel, tak oni nám prekladali, že čo nám vlastne chcel povedať. A tak som si vlastne uvedomil, že vidíte, celý svet mu bol málo, všetko mal, všetci sa ho báli, všetci sa mu podriadovali. A jak skončil? Už ani Ferrari mu nebolo treba. Prišiel na biednej Bugatke. Ale z druhej strany, hej, tej svojej chamtivosti a túžby po peniazoch sa vôbec nezbavil. Chlapci sa smiali, keď už slnko zapadalo a tí plážoví hostia pomaly odchádzali z tej pláže a bolo treba vyplatiť tých robotníkov, všetakých Maročanov, čo tam na černo robili, tak len s hotovosťou im tam každomu dával dennú mzdu, kešovku nejakú, hej. A chlapci sa smiali, že oče, pozerajte, hej, ak to držíte peniaze, ona nechce, pustíte peniaze, dáva peniaze, bo musí zaplatiť, ale nechce, drží sa ich, nepustí ich a smiali sa z neho, že za 20 rokov nič sa nezmenil. Jaký bol drž grož na peniaze, tak jej zostalo. A toto je to, čo sme počuli v tomto evanjeliu, že ako ťažko vojdu do Božieho kráľovstva tí, čo majú majetky, tí, čo sú spútaní majetkami, čo sú spútaní majetkami. A Ježiš hovorí taký veľmi krásny obraz, že ako ťažko prejde ťava cez ucho ihly, hej, skôr ťava prejde cez ucho ihly, než bláč do Božieho kráľovstva. Keď som bol ešte dieťa, to som tomu vôbec nerozumel a už keď sme boli v seminári, tak nám vysvetľovali, že ucho ihly je vlastne jedna z brán Jeruzalema, cez ktorú prichádzali obchodníci na tých ťavách.
A bolo tam také špeciálne clo, špeciálna daň pre mesto. Nebola určená 10, 20, 30%, ale bola taká zvláštna, že tá ťava, ktorá bola obložená tým tovarom, no tak mala nejaký ten svoj objem, hej, a keď neprešla cez tú bránu, tak museli z tej ťavy pozhadzovať na zem. A všetko ten tovar, čo ostal na zemi, to bola daň pre toto mesto. A mesto si to už samo predalo, ten tovar. Povedali by sme dneska, že keď idú tu nám z Polska kamióny, hej, a nemajú 40 tón, ale 50 tón, no tak celná správa by ich zastavila a povedala, viete, prekračujete hmotnosť, zničíte naše cesty, 10 tón materiálu zostáva pre Slovenskú republiku, my si to predáme, aby sme mali na cesty, keď preťažujete, hej. Takže oni to robili takto, že hej, toľko zhadzovali z tej ťavy, že by mohla prejsť cez to ucho, hej, cez ten úzký prierez, hej, čiže iba určitý objem tovaru mohli preniesť a všetko, čo bolo navyše, keď bola ťava hojne obťažená tovarom, tak museli to obchodníci zhodiť a nechať pre mesto. Toto všetko sa stane aj s nami, hej, keď postupom času vlastne my tiež budeme musieť prejsť do Božieho kráľovstva a Boh nám dáva, či choroby, či staroby, alebo akékoľvek iné takéto rôzne prekážky, aby nás tak trošku oslobodil od toho, čím sme spútaní a zviazaní. A nakoniec, keď si starúčky, tak zistuješ, že koľko ti toho treba. Nemusíš mať ani 3 skrine šiat, bo keď si mladý, tak neznáš, co skorej, ze 6 skrine a neznáš, co vybrať sebe. Hej? A keď si starý, tá hlavne je, že bolo čisté, hej, a pohodlné a dobre i 2-3 oblečenia a nemusíš meniť každý deň. Nemusíš mať výrivú váňu, bo do nej ani nohu nevkročíš, hej, stačí, že sa iba osprchuješ a dobre i tak, však čistý budeš tak, či onak, hej. Nemusíš tam, ja neviem, mať schody, že by si išiel až do neba, alebo po nich ani nevídeš. Si rád, že máš tam ten svoj gaučik, to svoje kresielko, tú svoju posteľ, kde sa natiahneš, kde sa trošku odpočíneš, hej, a možno, že zoberieš skôr do ruky rúženec, aby si trošku prehovoril s našou nebeskou matkou, lebo zistíš, že s televízorom veľa toho nepohovoríš, ani ti nemá čo povedať, a že toľko budov, koľko za jeden večer si vypočuješ, že máš potom čo robiť, aby si to potom mohol odmodliť. Boh nám dáva takéto prekážky, aby nás očistil, aby nás oslobodil, aby sme mohli prejsť cez toto ucho ihlie my do toho Božieho kráľovstva, aby sme sa takto očistili. A preto niečudo, že tí najväčší svetci, hej, tak oni sa sami dobrovoľne zriekali i majetkov, i slávy, peniazy, poslušnosti, i rodinného manželského života, aby celkom svoje srdce odovzdali Pánovi Ježišovi Kristovi. Lebo toto je najdôležitejšie. Niekoľko majetku máš, ale či si bohatý vo vzťahu k Bohu. Boh a ty. Ty a Boh. Máš Boha v svojom srdci? Nosíš Boha v svojom srdci? Reniero Cantalamessa raz v jednej prednáške hovorí, že keď sa Ježiš pýtal Petra, Petr, miluješ ma? Že to bol exorcizmus srdca. Taká celkom pekná myšlienka. Aj má svoju logiku. Peter, miluješ ma? Peter potreboval očistiť svoje srdce od toho všetkého, čím bol tiež možno, že spútaný a zviazaný, veď Peter bol tiež ženatý, mal tiež svoju rodinu, tiež musel všetko opustiť. Opustiť svoje siete, opustiť svoju, by som povedal, svoj rozum, hej, to, čo tie svoje skúsenosti, všetko to, čím sa zaoberal, nebolo to jednoduché. Ježiš sa ho pýta 3 razy, lebo 3 razy ho zaprel. Vidíte aj pri exorcizmu, koľkokrát vlastne musia tí sužovaní, posadnutí sa zriekať, koľkokrát musia povedať, že zriekam sa, hej, a koľkokrát musí povedať, vyznávam Ježiša Krista, alebo zasvedcujem sa Ježišovi, zjednocujem sa s Ježišom, keď si ho obnovujete krstné sľuby, lebo koľkokrát predtým zhrešili, koľkokrát prestúpili Boží zákon, koľkokrát sa zriekli Ježiša svojimi hriechmi. Ježiš sa pýta Petra 3 razy, lebo 3 razy ho zaprel. Peter, miluješ ma? Peter, máš ma rád? Takto očistuje jeho srdce. Boh aj nás chce očistiť, tak dovolte Pánu Bohu, aby očistil vaše srdce a duše, príbytky. Nech to netrvá dlho. Hej. Máme síce na to celý život, ale nevieme, že aký dlhý ho máme. Takže začneme už dnes, aby zajtra nebolo neskoro. Začneme dneska, lebo to, čo ľuďom je nemožné, Bohu je všetko možné a Boh chce vstúpiť do našich životov. Chce vstúpiť aj cez našu nebeskú matku, ktorú nám dáva ako nepoškvrnenú čistotu a i v nej je všetko čisté, aj v nás
by malo byť všetko čisté, pretože tie sme stvorené na Boží obraz a Božiu podobu. Takže prichádzajme sem, učme sa od našej nebeskej matky, čítajme Božie slovo, čítajme posolstva našej nebeskej matky, ale v prvom rade žijme tieto posolstva. Ona povedala, že zostáva na tejto hore prítomná, ale odišla, pretože ľudia viac túžili počúvať posolstva, než žiť tieto posolstva. Takže aby sme nerobili tie isté chyby ako naši predchodcovia, ktorí túžili možno, že po nejakých senzáciách, tak vlastne my sa potrebujeme stíšiť, potrebujeme znova otvoriť tieto posolstva, ktoré tu nás zazneli v Litmanovej, čítať, rozmýšľať, meditovať. Potrebujeme čítať Božie slovo, ktoré nám Panna Mária tak často prizvukuje v Medžugorí a o ktorých možno, že mnohí povedia, že máme oče, máme, no, ale ja som sa pýtal, či čítate, nie, že či máte. Hej. Takže treba prejsť od vlastnenia k používaniu toho Božieho slova tak, aby nás privedlo k našej spáse. Kristus medzi nami. Je a bude.